Môžem aj ja natáčať nejaké videá. No, tak stretli sme sa pri ďalšej výzve. Miloško, Roman, Maťko a ja. A počuli sme, že sa nedajú vypiť 2 litre mlieka. Máme ich tu takto 12, takže pre každého 3. Takže 3 litre mlieka pre každého. Každý má liter, to je jasné, Miloško. To dá rozum. No dobre, tak chlapi, začíname plnotučnými. Začneme plnotučným asi, čo? Čo to na to? Ponúknite sa. Toto? No tak počkaj. Ja ti otvorím, na. Nemusíš. Ja som sa s tým ovalil. Tak chlapci. Na zdravie. Tak dáme si, ešte si štrngneme. Ešte si štrngneme niečo normálne. Mlieko, ty kokos. Ideme na to. Hej, tak ja ti už zdravím. V pohode mlieko krávské. No máte jak do studne to ide? Miloš polku vylial. Ja to jebem. Sa nedá piť cez... To je len liter. Je to? To sa nedá cez to piť. Nedá, aha. Nedá. Nedá? Pozri, to je prázdne už. Ja to nevypijem. Takže prázdne krabičky dáme sem, potom ich spálime, keď tak. Bože. Vy sa jak si nahlíte, nie? Však ale to musíš rýchlo, čo si myslíš? Dávaj, poď, pí to. No pivo ti ide do krku hneď, ale toto. No asi ťažko. Ale nie. Ďalšie. Takže Maťo, ja, jedno, títo sráči, nič. Ja mám čas. Čo, rybičky sa vám dobre jedia, ale mlieko nie, čo? Ja to mlieko pijem. No. Nie jem. Takže, mám tu ďalšie. Mám pocit, že 2 litre mlieka akurát. Ty koňo. No. Dobre, ja mám. Si otvárajte, rýchlo. Ako, je to dosť ťažké na žalúdok. Ale... Tak na zdravie teda, no. Ktoré je to? On už má... To je Robocop mod. Takzvaný Robocop mod. Ja, toto už nie, to je... Ja. To je neskoro, chlapci, je nad rozliatým mliekom. Kľúci druhé, aha, prázdne druhé. Máš to? Jasné. Koňo. Ale už som plný. To tretie už asi nepôjde. Idem na to, ticho. Mne to si ujebal normálne do žalúdka. Ty kokos, fakt. No paň, ty kokos, to čo je? No dobre, začnem to druhé. To fakt to bolí. Treba dopiť to tretie, poďme. A čo nedá hlavne ešte. No poďte, čo ste sráči, čo? Ja už som 2 litre vypil. Čo robíš? A ty si Robocop, tak A tretí bonusový, hej? ďalšie. To si 2 týždne nejedol. Akorát teba nemám natočené a ty si tu vypil všetko. Presne, hej. Ja som sa natočil, neboj sa, pohode. Aha, mňa už absolútne nič není, ty už tu ideš oné. Ja idem tuto za vás. Čo je, to mlieko je z tých rýb, či ako? A ja mám... Miloško, spomeň si na ten smrad. Až veľký žalúdok, boha. Ja viem. On je jak krava, on je jak ten jak. Ja som jak ten jak. Robocop vyjebaný. Ja dosť to bol. Keď tam... Ale čo mám ja si zoberiem tretie. Ty koňo, ten chala nemá dno. To je jak studňa. Ale mám zamrznutý palec, poď mi to oné. Koňo, Ja teraz budem točiť ja. Roman to chcel zobrať, ale beriem to ja. Takže ľudkovia, teraz ma neuvidíte chvíľku, ja sa budem grcať za kamerou. No poď Miloš. Ja na tom robím, celkom malo... Už si v polke aspoň. No, ja sa už asi... Ty koňo, to je nemožné, tento chalan. Tento boží... Máme to tu. To sa do druhej strany, ty. Nič v pohode. Budem asi prvý ja grcať. Bo ja sa dogrcám za 2,5 sekúnd. Je to tu 3 litre mlieka. Nemám ako piť. Ešte nie. Chyť mi to, ja si musím skovať ruku do váčku. Ty si to vypil? Máš len druhé? Ježiš. Ty si vypil tretie? Skoro. Kokot, ja ani to druhé nevypijem. Ja som tak štvrťke v prvé, toho druhého. Už ani mne nejde, ale tak čo? Počkaj, ty si povedal, že vypiješ 4. Fakt? Zase taký žalúdok nemám. Tak naťahuje, že... Toto sa nedá normálne. Je inak zle, ty. Ale to fakt nejde. Ty koňo, ja som Ja ti dám nepôjde. skončil na hranici.
Ja si musím grgnúť iba. Ja keď si grgnem, ty kokot. Jak mu to cápe zuby. Dám 1,5 tam ešte zostane, uvidíte. Iný pohľad, ty Ty koňo, fúha. Dobre. Kľúci prázdne, aha. Kľúci prázdne. On ho fakt dal. 3 litre, čo to je 3 litre, prosím? Daj mu voľnú kameru. Janko. Ja už mám výzvu za sebou, takže tuto sráči traja. Joj, to sám tu som rád. Sa s tým úplne s mliekom, čo? Mlieko však to je pre batoľatá, a víš tu čo? Aha, nič. No čo, nedáte to? Vzdávate sa? Polka. Sa nedá. Vzdávate sa? Nezdám sa ešte vôbec. V tejto výzve som si veril. Ráta sa to aj keď sa dogrcam? Áno. Čo? Aj keď sa vygrcam, to môže byť. Grcanie povolá. Môžeš, vygrcaj a vypí. Ale... No to si nevygrcal moc toho. Koňo. Dobre, ja som zdal, ja to nedám. Dobre, Roman sa vzdáva. Aby sme to nenaťahovali. Ja sa vzdávam, to sa nedá. Ja sa ešte s tým Tak aspoň dopí toto. Ale čo Keď robíš, už si ho ako otvoril. nechaj, keď nevládze, tak... Dobre, Miloš, čo? Ja ešte sa s tým skúsim, čo si spraviť. Inak sebe. To zase není dlhé, ty kokos. Čože to je? Jaj, no. Mliečná dráha. Necháme to zver. No to úplne, zvier si to z tej krabičky vypije, teda to ti poviem. Nie som sa aspoň vygrcal. No neviem ako vy, a mne celkom dobre. Hej, ty kokos. Nemusím ani obetovať, ani večerať. Ja som večera či obedoval. No však to je ten problém. Mne ináč dobre, ty kokos. To sa nedá vypiť. No čo, kľúci, zdávate sa? Počkaj, ešte mi daj minútku, ty kokšo, ale... Nehrozí. Čo má, čo si nejaký Piče. mokrý? Nedám to proste. Nedáš? Zdávaš sa? Počkaj, ešte sa nedám. Neviem, čo chcem. Zas to zbytočne nezdržím ešte, ne? Toto je posledný glg, ľudia. Posledný glg a... Takže sa vydá. Ja budem grcať. Ten kvápe z papule. Vymýšľaj výzvu. Pre nás troch. Kurva. Takže... Ja ju nebudem vymýšľať. Poďme na školu. Ľudia, vymyslíte aj výzvu pre týchto troch sráčov, ktorí nevypili 3 litre mlieka. Pokladám. Môžete písať do komentov, hoci kde, my to prečítame. Takže výzva pre Maťa, Miloška a Romana. Samozrejme Janči, Borec to vypil. A tuto máme také... Takže vymyslíte pre nich výzvu. Ešte by sa 2 deci vošli teraz. A stále Janči, sú 3 ktorý dal litre. fakt celé 3 litre. A je stále nevygrcaný. Stále mi nič Je úplne fresh. Tu je Roman. A tam je Roman tiež? A Roman je aj tu. A tu sa Miloško strašne moc usmieva nad tým mliekom rozliatým. A tu niekde som bol ja, aj tam, aj tam, aj tam, aj tam. Už ich bolo viac tých miest. Takže balíme to tu, celkom sme zapadli. A snáď z toho niečo vystriháme z týchto videí, ľudia. Tak sa s vami lúčime. Hype aversion. Bitches.